Ako by som po sťahovaní školy nemal dosť problémov s novou budovou, ešte aj nový študent. Nového žiaka nečaká vrelé privítanie. To mamičkin cecok bude chodiť s nami? Zatiaľ. No aj Samo bude musieť čeliť holej pravde. Čo to malo znamenať? Najlepšie, keď sa opýtaš najhoršieho učiteľa. Lacia Hudáka? Nie, teba. No nie všetko. Na chvíľu som si fakt myslel, že k ním patrím. Ale nepatrím a nikdy ani nebudem. Ide vždy podľa plánu. Nie som človek, ktorý sexuje s bývalým na záchodoch. Ale si taká, veď som bol pritom. Sledujte nové časti. Súčasná Klaudia má všetko pod kontrolou. Pán profesor, už teraz na Vojo a v utorok o 20:30 na Markíze.